Niekedy máme tak naplánované veci a odrazu sa veci menia. Mne sa to stalo pred pár mesiacmi, keď som si žil svojím kňazským životom tu na Slovensku. Odrazu prišla urgentná požiadavka, aby som odišiel na Honduras na mesiac a pol. Bol to pre mňa šok, ale mnohí sa ma pýtali, čo si tam pekného zažil. No ľudskými očami pekného tam toho není. Je tam veľká chudoba, je tam veľká korupcia, násilie, sú tam množstvo siekt, je tam horko, rôzne živočichy, kade tade, človek sa potí stále. Ale to, čo som tam našiel, bola tá krása. Krása Boha skrze tých ľudí. Tak pekných a dobrých ľudí napriek tým ťažkým podmienkám človek malo kedy stretne. A tak je to, hoci to tam je ťažké, Honduras vám ukradne srdce. A tak aj pôst je možno o to krásnejší a zaujímavejší, hoci je ťažší, lebo vieme, že na konci stretneme nášho krásneho Boha. Boha, ktorý všetkých prekvapí, prekvapí ženy pri hrobe, prekvapí samotných učeníkov. A tak, nechajme sa prekvapiť našim krásnym Bohom.